Inak to tu chcú bývať s takýmto tlakom vody? A tam opravia ešte. No tak neviem. To... No nič, ženy. Zamakáme si. Akurát som dovolala so Zdenom. A čo? Lidi vie plávať. Gratulujem. Ďakujem. Inak, Kaldi, dosť tomu nerozumiem, že o čo tu ide. Tu je toľko roboty a my sme tu na to štyri. A to musíme dnes spraviť, lebo zajtra mi prinesú nábytok. No dobre, ale kde sú? Kde sa toľko flákajú? Inak, Kaldi, prečo ste si dali všade tú podlahu? To bude vidieť na nej všetku špinu. Jaj? No? No tak, výborne. Tak viete čo, tak to podlahu nemusíme vôbec umývať. Normálne to vytrháme celé a hodíme to na smetisko. Si spokojná? Ale to som nepovedala. No ale tak to si to myslela. Ale prosím ťa, ja viem, ako sa stavia dom, proste, že to nie je na 100%. No to nie je. No ale vy to máte dokonale. Na 90. Možno 85. No, čo chceš? Mama ti práve pochválila dom. Je to veľa pochvály?